Takže a zdravím všetkých, je to Budodo a vítam vás pri 7. časti z našej série s Rizotikom 2. Ja by som to povedal, nebolo už, zabudnú, že začala škola, takže už zase videá vychádzajú pomenej. A no, nebudem o to, ale začneme hneď zrýchla. K tomu tejto bedi sa dostanem, dúfam. Ale prvá vec, začali nám hromadne umierať tieto Oryxy. Už to ostal iba jeden chudák posledný, no tento bol mladý a už vyrástol. Takže cenka do budúcna asi nejaký dinosaurus pôjde pravdepodobne. To ešte uvidím, ako to spravím. Iha. Alebo ešte možno, že s tým výbehom dneska niečo robím, aby tu chudák neostal sám navždy. Pridal som viac týchto antilop, vymenil som toho starého samca, dal som senka nového. Lebo už vlastne mi tam vypapuľovávali stále, že nemajú proste ako sa s kým pariť bez toho, aby sa neparili príbuzne. Ježiš, čo je furt. Jo, dobre, v pohode. No, vlastne za hygienu zvierat, že mesiac musím bežať zo zoo. Vlastne mesiac musím prevádzkovať zoo bez toho, aby aké zviera malo kritickú hygienu proste. Špekuloval som, že tu by sa mohol dnešný výbeh stavať, takže ešte uvidím, nad tým budem si dosť silno rozmýšľať. Ďalšie zmeny. Jo, tu náka som vymenil tieto budovy, pretože kvôli jednému challengeu, myslím, že Endangered Species Challenge. Ty bolo už ako celkom dobre zarobili a to sú tu iba chvíľku tie stánky. No 5 minút reálneho 10 minút reálneho času to môžu byť. Kokso. Ďalej, Mark Hory, samozrejme sa množia jak sprosté, úplne ako dokonale. Tu som tieto hajzliky vymenil za tieto džungľové tiež kvôli tomu challengeu. A mal by som začať doplňať seba, pretože ako si už tiež vymieram, sakra. S tým by som sa mal troška pohrať. No a túto korytnačku... What? Jak sa senka ty dostal? Ty si iný joler, kámo. Ale tak proste... Ako? Lebo tu a... No to je jedno. Zotikon logika. A... Tu mám nejakú korytnačku, ale... Temperate Coast. Jak by reagovala, kebyže ju prdnem semka? A... Jak needs more water area? Tak ako nie je to ideálne prostredie pre ňu, ale tak škoda ju dávať preč. Do čo ona žere? No jasné, trávu. Tak dáme senka trávu. Predpokladám, že bude chcieť klambablera, hen tieto somariny, no jasné. Tento ostrov by som si mohol vyskúmať a hodím ešte senka toto. Ja potom spravím pre ňu akvárko asi zvlášť. On naktuje proste. Nie je to úplne dokonale, ale je tu. Nechcem kvôli tomu ďalšie akvárko stavať. A písali si mi do komentárov, že dinosaury ešte môžu počkať a... Len nepamätám si presne znenie toho komentáru, takže za to sa fakt ospravedlňujem. Ale... No, čo to je na výber? Čo? Ktoré zviera má kritickú hygienu? Ty retard. Ah, toto je strašné. Dobre. Rozhodol som sa. Ty pôjdeš preč, lebo ma sereš. A dáme senka jelimánov. Jo. Prečo nie? Máme tu nejaká jelimánov a dáme ich senka. Mám tu nejaká tieto pekné tučniaky. Tieto rockhopper pingviny. Ty by som mohol dať senka, alebo by som mohol splniť si ten challenge na to prepojené akvárium s klasickým výbehom. To by bola paráda. A neviem, či si mi nám napísali na tie nosorožce, ako... K tým by som sa tiež strašne chcel dostať, lebo... Čo som sa dal vyskúmať? Dobre, potom sa sem pozriem, že čo som si vlastne dal vyskúmať, že jak moc si mám potom hlavu plieskať do stôl. Koľko vlastne do domy tu ostalo? To akože žiadny, nie, tu je ešte jeden, dobre. Počkaj, nejakého si ideme hneď vyskúmať, pretože... Ja vlastne nemám fosílie, kurňa!
No, mám taký pocit, že najbližšie, keď budem asi točiť, tak za kamerou si fosílie hľadať. Keď budem mať na intraku čas, tak si budem fosílie hľadať a skladať. Veľké opatkanie, aspoň niečo zaujímavé namiesto toho, keď už tak. Dobre. Tak začneme s prestavbou. Prvá otázka, môže mať túto ohradu? Môže. Výtečne. Neviem, tieto A môžem ich presúvať? Škoda to len tak predať. Počkaj, je teraz niekto v tých stajniach? Ok, teba proste vyhodím odtiaľ. Hovorím to, škoda len tak tie stajne vyhodiť, to... No teda respektíve predať. Keď už, tak aspoň využitie, nech to má. No prosím, ako odtiaľ? Ďalej, čo? Toto by som niekde mohol dať, keď tu nejaká majú, aj tu majú. Tak to sa predá. Jo, teraz myšľam ekonomicky. Čo mám, tuto solím senka, dám ešte jednu. Škoda to predávať proste. A neviem, toto tienitko, kebyže im senka volade dám, alebo... Tak to dám ho zatiaľ sem. To je iba dočasne všetko. A tieto kitky tu pozrušam, to sa až taký ekonomicky nemusím byť. Ale vidíte, proste človek úplne iná zmýšľa, keď hrá na tie nad s tými peniazmi, že toto by sa mohlo iba presunúť, toto by sa mohlo inde zísť a tak. Tak ja sa tu zarovnám, pretože som sa tu naká hral s terénom, som tu naká bol tie duny a hen tie chujoviny. Toto neviem, že či tu ešte upravím, ale tak no to už neupravím, škoda. No a čo jelimáni potrebujú? Predpokladám, že tu bude hodne ovocia, no jasné. Táto tráva akurát, čo som im tu naká nechal, tak oni ju nepotrebujú. Čo už? By som chcel aspoň toto s tými jabkami odomknúť. Berries, šalát. Ah, fuck it, poodomýkam to si to aspoň. Budem to mať do budúcna. Ale myšľam, aký je rozdiel v týchto jedlách v miskách? A toto čo je? Dobre, no tak sa asi moc nedozviem. Zatiaľ, keď som toto skúmať, tak môžem urobiť túto vec. Tak. Vlastne džungľové, on je džungľové prostredie, môžem sa potom naťahať stromy. Jo, miska tu ostane. Až pokiaľ vy ste videli, tak vo väčšine, vlastne skoro vo všetkých zoo, to je tak, že vlastne robia vodnú priekopu. Nehajú prostred ostrov, aby im tie lemúry neušli a nehajú väčšinou iba taký... jak by som to povedal, taký prechod, taký ako mostík do vnútorného výbehu, čo je ako parádna vec, len tu je to ako si nemožné. Takže ostaneme v realite. Keď toto si vyskúmam, toto si vyskúmam, aj toto si vyskúmam, no môžeme plieskať peniaze, koľko chceme. Mám nejaké zaujímavé palmy, tie určite dám. A nebudem zase úplne... Šutre... Ježiš, čo je furt. Famous singer Dallas Samson. Ja nemám tento Skytram, sakra. Škoda, nemôžem to prijať. Ale prišiel? Aha, tak asi on príde len vtedy, keď on. Keď to akceptujem. Nie, fakt nie je tu. Však to sú radiť abecedne. Asi nie. Lebo už som toto raz tak... Ježišmária. Lebo raz som to už tak mal. Že mi taký pirát došiel senka. To bola to ešte v starej sérii z Otikonu. To si mnohí z vás pamätajú. A... Proste... To on tiež takto chcel rôzne veci vidieť a tak. A myslím, že on chcel aj konkrétne zvieratá vidieť. Mám taký pocit.
OK, ale už moc kecám. No aj mňa už voľako tie choroby zóne mátajú. No je to tu síce až tak by som povedal, že moc úhľadne, ale... Počkaj, takto. Bananas. Ja si prasknem sem a... A tak dám im senka aj ten šalát, však prečo nie, aj keď už tu toho majú celkovo dosť. Tak, no hračičiek tých... Na toto som ich v živote popravde nevidel liesť, na tento lookout post. A čo, dám im to sem. Z týchto hračiek. Čo by som im tak chlopčičky... Barely, žeby? Alebo pneumatiku, ja by som skôr tú pneumatiku, ty vole, to strašne moc peňazí tu na kávu utratím ináč. Okej, dáme im na stred, no to som práve nechcel, aby sa stalo. Tak a bo to posunúť do začie. Určite sem kacať ten košíček, nie tuším prečo, ale proste lebo ten šaldým dám preč odtiaľto. By som ich chcel dať senka aj ten košíček, lebo to pekne vyzerá proste a... Aj túto budku im semka dám. Tak a... Viem, že na toto radi lozi, oni sa do toho chodia zakempiť, takže to je paráda, to im sem určite dám. A vlastne čo sem dám... Jo a tie, oni tie figy strašne radi vyžierajú. Po Spinosaurus už rovno. To hej. Tak aspoň viem, že sa tá tetka nefláka, aj keď kebyže ich tu mám... Kebyže ich tu mám viac, tak by to možno išlo rýchlejšie, ale... Ne. Ja tu sú tie figy. No, to by bolo všetko spreplácané, ale tak nevadí. Počkaj, či toto posunúť a urobiť toto. Nie, dáme to takto. Siva Terry, no, tetka sa asi vrátila z dovolenky, či... Meriny Animal Challenge. Ne, bohužiaľ. Jo, teraz sa mi tá pneumatika vyskúma, tak dám senka asi aj nejaké loptičky. I keď loptičky sa strašne radi strácajú. No poď. Jak by nemohli navoziť proste pneumatiky senka. Tak, toto nepotrebujem, sme v džungli. Z tohto tiež nič nepotrebujem. Nejaké stromy. Oni... O, dajme senka už tieto veľké. OK, mal som tu návštevu teraz, takže... Pochopiteľne, že som stratil niť ako vždy. Počkať, tento... Proste nejaké stromy im senka musím popodávať teraz, hej. Tento náhmur určite nie, lebo budem mať zase hromadu lagov. Tieto banánovníky sa mi strašne osvedčili, pretože oni neviem, či si z nich náhodou aj ba... Nie, pretože šimpanzi si z nich berú banány. Ale každopádne, určite si ich senka chcem dať. Už len z princípu, že lemúri na nich radí lozia. A sú to banánovníky, takže každý má rád banány, nie? Tak. Čem sem ešte. Neviem, sem ešte. Tak. Myslím, že čo by som ešte senka... Nechcem dať moc stromy s dodatkou, pretože tí nemusia byť ako dobré, keby som mám tak povedať. Dám si určite tieto, tieto sú proste fajn. Výborne. Aj na hen tieto by lozili, ale tieto nie sú origoš z tohto biomu a... Čo ja viem, dám sem aj hen týto. Aspoň takto, no. Lebo neviem, či aj na tieto lozia, alebo nie. Tak. To už nebudem dávať.
Wow, nepamätám si, že by bol tento bambus taký vysoký. No, to je každopádne jedno teraz. Tak, proste zdekorovať to s týmto bambusom. Teraz si už môžem dovoliť mi, už to mám viac menej. Čo je furt? Nie, nebudem dávať Merity Challenge. Čakaj, nemám tu náka niekde? Takú tú veľkú kitku. Ok, už tu mám tie figy. Ja som vždycky rád strašne dával figy pod... Ja som ich pôvodne dával strašne rád pod hen tieto kitky, lebo to vyzeralo, keby tam rástli, hej. No tak dám senka túto papraču jednu a aspoň nech to nejako vypadá. Rafflesia, tá je z Ázie, no aspoň na hen, toto budem troška dbať, keď na to väčšinou kašlem z vysoka. Počkať, umdleby, to je tá jedovatá somarina. A to ten senka určite dávať nebudem, akože sorry, ale ne. Počkať, toto určite nie, tie sú špatné jak noc a... No to jaskinko ešte troška zdekorujem. Tak. Tak. A kamene... Čo ja viem, nechce sa mi semka moc dávať kamene, ale... A tak dám im... Čo ja počkaj, toto posuniem a... Tento stredne veľký kameň im semka môžem dať, to sa nič nestane. A čo som ešte chcel, nie takéto veľké, menšie. Tak. Toto spraviť a... Aj keď len múry nerobia takéto cestičky, ale ja som tam proste z vlastnej ješitnosti spravil. Tak sem ešte a je to no. Eustratospondylus. Ejha, to je pekný dinosaurus. To je veľmi pekný. No, tu sme hádam mali všetko. Keď plot by sa im senka hodil úplne iný najlepšie, ale tak no, tento mám taký overený. Jedlo majú zo všetkého, takže nemôžu sa sťažovať. Toto tiež majú. Baráčik tiež majú, tak môžeme ísť na to. Tak dáme si Jelimána. A pani Jelimánovú. Tak. O. Ale krásne sú stíky spretexturovaní. Počkaj, to si musím pozrieť zbliž. Né. No krásne sú. Keď chcem vidieť, jak žere tie figy. No moje, krásny si. Zlaté sú strašne. Teším sa, že budem mať veľné mladé od nich, to bude paráda. Fiu, a z 31 tisíc, no tak to je tie chvosty, aké majú krásne. No jo. Dúfam, že ideš vyľuje na strom. Going to pee, však si ešte nepil, či? Počkať. Jaj, pneumatiku, že môžem kiknúť. Gardenix, to... Of plant life, for different regions. Savannah tropical, rainforest, boreal forest and alpine. No to by som mohol spraviť, to je iba photo challenge. Tak tropical rainforest to mám tu všade okolo. To je jedno. Jo, ty ešte s tými figami nadlabať, dobre, tak vy sa dlabte. Ďalej chceli tam nejaké savanovité stromy. Tak. Čo tam bolo? Jo, ešte alpínske stromy, tie si tiež sem, tých tu mám tiež hromadu. Snáď mi tieto uznajú. Neuznajú. A tento? Ani tento nie. Prčic. Lebo to on... Ježiš, no ty si špinavý, kámo. Jo, mám čas aj teraz kýchlo. Bolo počuť, sem, hádam. Jo, nejaký alpínsky strom, no... Okay, počkaj, čo to je? Tento je Alpine, že? Prdle ste Boreal Forest, ale tak... Potrebujem aj Boreal Forest, no tak si to semka niekde prdnem zatiaľ. Ale potrebujem Alpine.
A problém je ten, že tu nemám žiaden alpínsky strom zatiaľ. Jo, a to ešte konkrétny strom si pýta. No tak to nasrať teda. Ja tie foto challenge vlastne môžem rušiť. Áno, chcem pre všetko vyčistiť. Ja si tie foto challenge môžem rušiť, ale to cez foťák sa robí. Foto challenge, jo, zrušiť challenge. Ako rád by som mal, nebudem si za to kupovať stromy, nie? Aj tam je nejaký iný challenge, sa chvíľku senka hodia. Ja mám nejakú kostru. Amonit! Tak to je hustý! Omega, ty vole, tak toto je hodne dobré. To som nevedel, že tu je. Wow! Ty brom, tak s týmto sa teda autor maximálne vyhral. Ako za toto má u mňa veľký rešpekt. Za toto, že ak sa s týmto vyhral. Wow! No, proste ostatné ako dodatky, čo sú, tak to maximálne odflákli takéto veci, ale toto je úplne nový level teda. Počkaj, ja v tom mám bordel teraz. Ty brďo, dobre, akože to som nevedel, že tu nejaká sa dá amonit vyskladať. Jako som to ešte neskúšal, hej. Počkaj, kera je na krk. Jo, toto je. Jo. Toto je asi prerobený diprotodon, ale aj tak proste klobúk dole za toto. Wow, vidíte ešte toto tu, jak je táto hlava a chapadla. Ty kráso. Tak toto je maximálne luxusné, ale... Ja som bychom ďalšia T-Rex socha, neviem kam ju dám, niekam ju proste prdnem. Tak tu straší ľudí. A napríklad tu. Za chvíľku to budem musieť začať predávať tie sochy. Fú, no tak máme toho dnešok dosť, akože. Jo, aj tieto, týchto dvoch holné lemúrov tu máme, jelimánov. No čo, pôjdeš na kameň? No vidno, jak ide textúra toho kameňa, no čo sa snažíš, kámo? Aj ty ideš chcať? No a ten kameň teba bol, ne, toto ničí všetko. Jo, na hlinu chcel ísť chcať, tak preto tam išiel. Nie. Do tej kamene to zbytočnosť naká bola. Jo, viem, že si už chcel. Ide vyliezť na banana tree. Jak proste zrýchli, keď ide vykonávať nejakú akciu. Wow, ale tu... Aj toto šplhaciu animáciu upravili, tak to... Paráda teda. To je hodne dobré. Sakra, nevidím ho. Resting, no ale... Aha, tento lezie zase tu na kahore. Myslím, že tento som si sadnúť môžu, nie? Wow. Proste on nedáva mrd, on si vyleze. Ale myslím, na tento elefant 3 oni normálne si tu na kahore môžu sadnúť. Jo. Akým dispoňujem... Take a photo that features two animals. No, toto je ľahká fotka, dostaneš to ešte to osenenie. No ale každopádne, na tento som normálne vedia vyliesť a sadnúť si tam. A na tento vidia iba ako na hen tento vyliesť. No, to je teraz tam hore schovaný. Neviem, uvidím ho z hora. Jo, zleze dole. Jo, tak lezu na ten lookout post, okej, okay, no tak som sa osral potom. Lebo fakt v živote som ich nevidel na ten lookout post liesť, tak asi po pretextúrovaní sa opravil nejaký bug, alebo čo, že tým to nedovolilo tam liesť. Kto ho vie? Neviem, koho dám na tú fotku, no tak dám tieto antilopy asi. No ešte dostal som 2000 dolárov, v podstate za nič. A ešte aj to ocenenie som dostal, mám taký pocit, nie? Počkaj, to sú challenge.
Mám ale chcem trofeje. Aha, ešte mi to asi nezarátalo. Mal by som pomaličky začať uvažovať, že či by som si tu nakoniec naťahal tú onu. Wow. Mlanovku teda som chcel povedať, len toto tu ma zaskočilo. Všetko sa činilo teda. A ako fakt doteraz proste nič, celú dobu nič nerobil, on tak to som akorát. Aspoň na niečo je do... Aspoň na niečo som dobre som zamestnal, že? Kryptoklidus, no ty brďa. Tu na katomu ani nič neuvidíš teda. Prečo mu utekáš, prosím ťa? Kto ťa chce zabiť? I don't like this zoo. Help Markhor. Wow. Toto. Toto je ten photography challenge. No jo, zdvíhajú prestíž. Ten prestížny. Oni sú. Mal by som ich asi začať vypúšťať týchto samcov pomaly, ale isto. Ty si sedmina pred s tebou. Aby som trošička... Asi kvôli tomuto centru sa množia jak sprosty. Čo tu mám hento? Ja aj number animals, animals happiness. A to je výhľad, number of species, nad tým sa ešte budem musieť pohrať troška. Photo Challenges Award, paráda. No jo. Korytnačka sa jak má, musíme skontrolovať korytnačku. Aha, tu je. No vyzerá, že je spokojná celkom. Tak už iba teraz sa mi vyskúmal ten ostrovček. To ako vážne. No, čo tam je? Caudipteryx, preč s ním? No, preč s týmto? To je tiger? Hustý, no tak máme tigre tunáka. Dobré. To sa vždycky hodí. Aha, ona že vykopáva tie fosílie. No, dneska už toho asi moc nemáme, čo spraviť tunáka. To čo je feederbal? Wow, vykopali sme feederbal. Zíde sa, pre lemúry. Pecka. Niekedy takto viete vykopať aj jabko, misku, hračku nejakú. Netuším, ako sa tam dostali, ale praveky asi praľudia mali veľký zmysel pre humor. No, toto je čo? Dodo, no konečne. Už bolo aj na čase, lebo ako si vymieram. Po druhý krát. Jo, tých balónov tu je teda. Preč s týmto aj s týmto. No, tak sme splnili si aspoň niečo dneska. Máme tu nejaké jelimánov dvoch. Mám sa im napiť akurát. A nemyslím si, že by... Aha, tu je aká kempy hore. Oho. Takže myslím si, že sme toho... No, nespravíme to dneska až tak moc, ale... Ja by som už niekedy chcel... Toto čo je? Helikorpion. Ne. Wow, ale máme tu tie tigre, s tými by sa dalo niečo sp... Nie, dalo by niečo spraviť. Jaké malé sú. Čo je furt? Photographs of ringtail and remorse, a pride of lions, ostriches, no takto sorry, ale na toto to nemám teraz. Ale tie tigre by tu... O, biely tiger tu akurát mám. Počkaj. Mne to nedá, ja to musím vyskúšať proste. Či bude biely. Nebude. Aha, ja už som si ich vymíňal. Ja som retardovaný. Čo už so mnou? A toto je istý spôsob, a toto je istý prejav retardácie. Čo už, no tak som si vyplískal práve tigre, nevadí, a že sa mi to vráti ako do započtu, ale asi nie. Čo už. I čo tu máme?
Island Fox, preč s tým, fuj. Toto je čo? Jaj, to zabugované. Ophthalmosaurus. Tu máme medojeda po najnovšom. A medojed by celkom mohol byť parádny tu náka, si myslím. OK, no a do ďalšieho dielu by som sa už fakt strašne chcel do dinosaurov, ako nepustiť niečo proste s dinosaurami, lebo už má tak svrbí ruka to tu náka sa čas stáva všetko, viete, aký ja som fanatik do dinosaurov, že by ste proste už pýtalo. Makrošenia. Wow. Už by ste proste pýtalo, lebo som tam mal nejaké, myslím, že tri výbehy s dino... Hej, tri výbehy s dinosaurami a nemám ešte ani jeden. A už to je 7. diel, mám pomaličky 5 hviezdiček za chvíľku a nemám nič z tých dinosaurov. Ja by som to fakt akože už chcel s tým začať. No, mám tu už nejaké dinosaurové naklonovanie, ale... A bežek retardovaný, lol. mám tu už nejaké... No, amonita by som nerátal. Dinosaurom, Gallimimusa by som tu nechcel moc, lebo tie sa množia jak sprosté. Lexovisaurus, ten by tu vyzeral veľmi pekne. To je vlastne také ako taký veľmi ostnatý stegosaurus, ten by tu vyzeral fakt veľmi pekne a Tyrannosaura by som si chcel nehať. No vlastne, ja som tak rozmýšľal, že jedna strana by tu nejaká bolo vlastne show tank, keď má akvárium na show to... Nech som povedal, odkedy vlastne mám ich pretexturovaných, tak mi nemôžu robiť show, pretože sa nevmestia cez one, cez tie vrátka do toho show tanku, takže maximálne by som si mohol spraviť tu nejaká tulene. Alebo... Keď uškace neviem, či boli pretexturované. No, neviem, to s tou show ešte nad tým dosť porozmýšľam. A neviem, či si neupravím svoje priority. A... Tyrannosaury by... sa mi zýva, prepáčte. Tak, keby som to niekde sem. Ale to je všetko vo hviezdach proste, to ešte iba v mojej hlave je taká predstava. Small Eared Zoro, ale to je tiež no, z dodatku, že? Čo tu máme? Snežný leopard, to by nebolo zlé mať tu náka, toto je čo? Kus, preč s tým. Tí práve dvaja boli v sebe, netuším, že sa snažili, alebo o tom máš každopádne maximálne podozrivé. Koľko ľudí. Určite nejaká divná tričková móda, všetci majú rovnaké trička. To budú asi súrodenci. Čo sa mi tu skúmalo? Tak toho unta dám preč. Toto je veľce pekný, ten puffin, ten je veľce pekný. A koľko som si snažil? 20 000, to je snežný leopard, ale oni potrebujú mať strašne veľký priestor pre seba to. Takýto nejaký veľký výbeh len pre tieto leopardy a 20 000 to je jeden, ty kráso. Ale to si necháme do ďalšieho dielu, ja mám to pre dnešok dosť a navyše čaká ma ešte dneska iná práca s videom, musím pre školu niečo robiť a keď to video bude mať hotové, tak by som ho určite chcel aj zavesiť senka na one. Na YouTube, to je ešte one. Však je to v podstate moja tvorba, môžem one to publikovať ako uznám za vhodné. Bože. A číta, no tak to nič. No tak ja ďakujem, že toto video pozreli. Dúfam, že sa vám páčilo, pretože ja to robím vo svojom voľnom čase a dneska maximálne nestíham, ako to video by som už natáčal, ale od rana ako si od rana nestíham vôbec nič. Fú. To ma ničí tento, ne? Ma ničí tá škola. Tak, na budúci týždeň by som mohol spraviť ďalšie po ďalších Pokémonov, možno nejaký, no, asi Pokémonov najskôr, pretože chcel by sa to striedalo a chcel by som úplne vynechať alebo zrušiť sériu South Park, na Facebooku som sa o tom vyjadroval. A vy ste s tým viac menej súhlasili, tak pýtam sa vás aj tu, či by ste súhlasili s tým, že by sa South Park séria vlastne ako úplne zrušila. Lebo to bolo fakt iba také, že no, taká, aj tak, taká moja... Ja by som povedal, taký môj výkrik to bol v podstate iba. Takže napíšte mi, čo si o tom myslíte. Som zmenil zaujíť čekočekomu Facebookovú stránku, ktorú dajte po popise videa. Ty brďo, čo ja dneska som, ja som úplne rozbitý, jak šopa. Nezmúďte som zaujíť čekovať Nexusov kanál, ktorý dajte po popise videa. A ak sa vám, takže samozrejme nezabudnite napísať ten nejaký komentár, že čo by som tu mal ďalej robiť, čo by ste očakávali, ale určite chcem robiť aspoň prvý pre dinosaura.
A jo tak, to nie sa, tak ja sa budem tešiť do ďalšieho videa. Tepero.